Aký význam má podpísanie memoranda o spolupráci s vybranými univerzitami pre Štatistický úrad Slovenskej republiky v praxi? Rozvíjanie strategických partnerstiev bude súčasťou pripravovanej stratégie Štatistického úradu. Ide o nové iniciatívy úradu, kde cielene a koncepčne chceme rozvíjať oficiálnu štatistiku do rôznych sfér spoločnosti. Spolupráca s univerzitami je preto ako jedna z prvých a veľmi významných. Podpísaním memoranda vytvárame silný základ pre spoločné iniciatívy a projekty. V praxi to znamená otvorenie priestoru pre aktívnu výmenu vedomostí a skúseností. Toto prispieje k obohateniu štatistickej práce a práce s dátami v našej krajine. Táto spolupráca umožní Štatistickému úradu prístup k najnovším výskumným poznatkom, inovatívnym metódam a aj mladým talentom. Zároveň poskytne univerzitám prístup k reálnym štatistickým dátam, čo zlepšuje kvalitu výučby a výskumu. Memorandum vytvára štrukturovaný rámec spolupráce, podporuje vzťah, ktorý môže viesť k spoločnému úspechu, rastu, pozitívnym výsledkom pre všetky zainteresované strany. V čom vidíte nové formy spolupráce a aký prínos budú mať tieto aktivity pre spoločnosť? Nové formy spolupráce medzi Štatistickým úradom Slovenskej republiky a univerzitami zahrňujú odborné vzdelávanie prostredníctvom prednášok a seminárov. Taktiež je to realizácia spoločných výskumných a analytických projektov, podpora technologického rozvoja a inovácií, ako aj poradenstvo a konzultácie a organizáciu podujatí, konferencií. Sú zamerané na podstatné obohatenie odborných znalostí v oblasti štatistiky a dátovej vedy. Toto partnerstvo zabezpečí, že výsledky výskumu budú publikované vo vedeckom časopise Štatistického úradu Slovenskej republiky, Slovenská štatistika a demografia. Tieto iniciatívy nielenže prispejú k inováciám a zlepšeniu kvality a interpretácie štatistických dát, ale zároveň zvyšujú povedomie o dôležitosti štatistiky v spoločnosti. Kľúčový prínos spočíva v lepšej príprave absolventov univerzít na ich uplatnenie v praxi. Táto spolupráca poskytuje študentom možnosti reálnej aplikácie teoretických poznatkov a rozvoja praktických zručností, čím zvyšuje ich konkurencieschopnosť na trhu práce. Verím, že aj vďaka týmto iniciatívam budú absolventi lepšie odborne pripravení a budú schopní efektívne riešiť komplexné úlohy v oblasti dátových analýz, čo bude mať pozitívny dopad v rôznych sektoroch spoločnosti, vrátane ekonomiky a verejnej správy. Ďakujem pekne za vaše odpovede. Dobrý deň, pán dekan. Aký význam má podpísanie memoranda o spolupráci so Štatistickým úradom Slovenskej republiky pre vašu univerzitu v praxi? Memorandum vytvára rámec pre spoluprácu medzi Štatistickým úradom Slovenskej republiky a Ekonomickou univerzitou v Bratislave, pričom Ekonomická univerzita v Bratislave bude realizovať túto spoluprácu predovšetkým prostredníctvom Fakulty hospodárskej informatiky, čo vyplýva z jej pedagogického a vedecko-výskumného zamerania. Treba povedať, že fakulta dlhodobo spolupracuje so Štatistickým úradom, a to v rôznych oblastiach. Ako príklad by som uviedol napríklad vzájomné odborné poradenstvo, participáciu na vedeckých odborných podujatiach. Zo strany Štatistického úradu je to ďalej členstvo vo vedeckej rade fakulty, vo vedeckej rade univerzity, ale aj členstvo v komisiách pre štátne skúšky. Samozrejme, v tejto spolupráci chceme naďalej pokračovať, ale memorandum vytvára rámec aj pre iné perspektívne oblasti spolupráce, napríklad v oblasti vedy, výskumu, inovácií alebo osvety. V čom vidíte nové formy spolupráce a aký prínos budú mať tieto aktivity pre spoločnosť? Skôr ako priamo zodpoviem na vašu otázku, chcem povedať, že spolu s kreovaním tohto memoranda vznikol aj predmet oficiálna štatistika, ktorý zabezpečuje Štatistický úrad Slovenskej republiky, a od ďalšieho semestra pribudne do portfólia predmetov na Fakulte hospodárskej informatiky, pričom bude ponúkaný aj študentom iných fakult našej univerzity. Som rád, že Rada kvality Ekonomickej univerzity schválila tento predmet, pretože v súčasnom svete veľkého množstva dát, ale aj zavádzajúcich informácií je veľmi dôležité, aby fakulty a vysoké školy ekonomického zamerania pripravovali takých absolventov, ktorí
budú svoje analýzy zakladať na kvalitných, reprezentatívnych a vierohodných informáciách. Štatistický úrad Slovenskej republiky, ako aj Eurostat, poskytuje širokú paletu informácií aj databáz. Pre našich študentov je veľmi dôležité, aby vedeli o týchto databázach, aby vedeli s nimi adekvátne pracovať. Tak ako umelá inteligencia, aj všetky matematické, štatistické a ekonometrické modely, ktoré učíme našich študentov, budú poskytovať relevantné informácie a budú viesť k relevantným záverom iba v tom prípade, ak budú stavať na kvalitných dátach. Preto je dôležité, aby naši študenti vedeli o týchto dátach a aby vedeli s nimi adekvátne pracovať. To už prechádzam na ďalšiu perspektívnu oblasť našej spolupráce a to je osveta. Osveta o význame štatistiky, osveta o relevantných dátových zdrojoch, ako aj osveta týkajúca sa získavania informácií z rôznych fóriem vizualizácie dát. Za veľmi perspektívnu považujem aj oblasť výskumu, taktiež aj možnosť stáží našich študentov, či už fakulty alebo univerzity na štatistickom úrade. Nakoniec chcem povedať, že spolupráca medzi Štatistickým úradom Slovenskej republiky a Ekonomickou univerzitou v Bratislave je dlhodobá, je vzájomne obohacujúca a toto memorandum vytvára priestor na to, aby sa táto spolupráca ešte rozšírila a verím, že bude mať aj širší spoločenský dopad. Ďakujem pekne za vaše odpovede. Ďakujem pekne. Dobrý deň, pani prorektorka. Aký význam má podpísanie memoranda o spolupráci so Štatistickým úradom Slovenskej republiky pre vašu univerzitu v praxi? Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pre Univerzita Komenského veľmi citlivo vníma zapájanie externých stakeholderov do vzdelávania, do zabezpečovania študijných programov a do získavania spätnej väzby a prepájania externých stakeholderov so vzdelávacím procesom. Preto podpisy takýchto memorand o spolupráci vnímame veľmi pozitívne a budeme radi, keď sa táto spolupráca bude deklarovaná nielen teda na papieri, ale dojde skutočne k nejakým krokom, či už pri výmene študentov alebo pri vypisovaní záverečných prác, pri získavaní dát, pri šerovaní týchto dát a podobne. V čom vidíte nové formy spolupráce a aký prínos budú mať tieto aktivity pre spoločnosť? Tak riadenie univerzity je veľmi dôležité aj z hľadiska rôznych dát a pri získavaní týchto dát myslím, že Štatistický úrad je veľmi relevantným partnerom. Ako som už spomínala, nielen to napojenie na tie študijné programy a rôzne výmenné pobyty alebo stáže študentov, vypisovanie záverečných prác a podobne, ale určite aj to získavanie dát a optimalizácia rôznych procesov na základe týchto dát. V tomto vidím veľkú výzvu. Sme pomerne veľká univerzita a tieto dáta by nám mohli v rôznych oblastiach veľmi pomôcť. Ďakujem pekne za vaše odpovede. Ďakujem.